V Hornozemplínskom osvetovom stredisku vo Vranove nad Topľou sa v týchto dňoch vo veľkom háčkuje, štrikuje a pletie. Môže za to prvá tohtoročná aktivita projektu Medzigeneračné tandemy s názvom Babkoplet. Spomínaný projekt realizuje Hornozemplínske osvetové stredisko už tretí rok s cieľom spájať staršiu generáciu s tou mladšou. Tá stará generácia nám má čo odovzdať, ale takisto sa má aj od mladých čo už naučiť, čiže tá spoločnosť podlieha novým trendom, ale vracia sa aj naspäť k tej tradícii. Prvou aktivitou tohto roku v rámci tohto projektu Medzigeneračné tandemy je Babkoplet. Je to projekt zameraný na postupy pletenia. Chceli by sme zachytiť rôzne postupy pletenia, či už slovne, alebo aj teda s praktickými ukážkami. Zriadili sme aj na našom YouTube kanáli takúto podstránku Babkoplet, kde si budú môcť, teda tá mladá generácia v dnešnej dobe, keďže sa stretávať nemôžeme, si budú môcť takto pozrieť tie postupy pletenia. Do projektu Babkoplet sa zapojilo 5 veľmi zručných a šikovných žien z Vranova nad Topľou, Nižného Hrušova, Zvechca a Zamutova. Skúsenosti a cenných rád majú na rozdávanie a ich výrobky, z ktorých každý je originál, sú naozaj pastvou pre oči. Vzhľadom na tú situáciu, ktorá teraz v spoločnosti je s tým koronavírusom, kedy seniori musia ostať doma, musia sa chrániť. Ten sociálny kontakt nie je taký, ako býval, tak dávame im priestor na tvorivosť. A takisto je to ten tandem medzi tou najstaršou generáciou, ktorá vlastne pletie a odovzdajú to tej úplne najmladšej. A tento projekt je financovaný za finančnej podpory teda Ministerstva kultúry už tretí rok. Poskytli nám finančné prostriedky na materiál a na propagáciu tohto projektu, takže mohli sme nakúpiť tú vlnu a všetky tie potrebné materiály k tomu pleteniu. Projekt Babkoplet má aj charitatívny rozmer. Všetky ručne upletené alebo uhačkované dečky, čiapočky, ponožky či rukavičky zdobené novovytvorenou vlastnou značkou Babkoplet, poputujú totiž na novorodenecké oddelenie Vranovskej nemocnice. Ja som sa pripojila k tomu projektu, lebo veľmi rada háčkujem, to je moje hobby, mám na to talent, pán Boh mi dal talent a ten talent rozmnožujem ďalej. Ja robím čiapočky, papučky a bačkorky. Aj rukavičky. Vidíte, na mojom stole ani jedna čiapočka nie je stejná. Hoci len farby sú vymenené, ale všetky sú iné. Technika toho je klasické háčkovanie. Na takú čiapočku človek strávi jeden večer pri televízore, ale ma to teší, že môžeme podarovať niekomu, kto potrebuje to. Ja najradšej robím ponožky. Nie je to veľmi dajak náročné, keď sa to naučíte, už to ide ľahko. Nie som síce seniorka, ale už som babička. Je to veľmi dôležité, že by sa naučili už aj mladí takto pliesť a veľmi sa mi to páči, že sme sa tak zapojili a nemuseli nás ani prehovárať. Je to proste náš koníček a máme to radi. A radi sme, že to môžeme tak poskytnúť pre novorodenecké oddelenie, pre tie maličké detičky. Im sa to tam hodí a my z toho máme veľkú radosť. Vieme, že tu na Vranove sa starajú o tie detičky a stále prinášajú nejaké nové, či už oblečenia, alebo plietli sa už jeden čas aj deky. Vieme, že ich zabaľujú aj do tých takých vianočných ako keby balíčkov. Tak nám to prišiel ako dobrý nápad, že možno takýmto spôsobom pomôžeme my teraz.